Idem na stretnutie, ale dnes si povieme o type napríklad na víkend, aby ste si pozreli celkom vtipnú komédiu Buď chlapom. Ale dôvod, prečo by ste si ju mali pozrieť, je presne ten, že odhaľuje konkrétny lievik, ako sa získava klient. Tam totiž ide o to, že taký mamáčik chce získať srdce svojej dávnej lásky z detstva, ale prípada si nedostatočne mužne, takže vyťuka niečo do vyhľadávača a potom pokračuje ten dej. Toto je približne tak, ako vyzerá možno, že aj cesta klienta práve k vám, do vášho biznisu z online marketingu. Krásne je to ukázané, nie je to inšpirácia, ktorú by ste mali opakovať, ale je tam množstvo marketingových zaujímavých insightov a vhľadov a ja som zopár spísala tu dole, takže si prečítajte popis, zároveň si pozrite túto komédiu, keď budete mať takú náladu trochu nadľahčenú a zároveň chcem vypichnúť vynikajúci PR a zároveň reprezentačný krok pri budovaní osobnej značky práve Igora Rataja a to, ako prezentuje aj predstavuje Tatry ako také. Takže inšpiratívne v mnohých ohľadoch. Áno, aj toto je spôsob. Áno, aj seriály a komédie sú, už poznáme aj z minulosti, veľmi funkčné nástroje na budovanie osobnej značky, povedomia o vás a potom môžete pokojne kandidovať aj na prezidenta. Zatlačiť na bolesti je jedna z najfunkčnejších marketingových taktik, nemusí vždy súvisieť s vašou značkou, čiže potrebujete sa poznať, potrebujete poznať aj hlas svojej značky. Mimochodom, veľmi dobrý podcast sme vytvorili z Creative Sites, poďte si vypočuť na YouTube alebo pravidelne odoberajte naše podcasty s Veronikou, volajú sa Marketingové tajomstvá. Už teraz sa na vás teším. Teraz na oplátku vy mi poradte niektorý z filmov na víkend, ktorý by som si pozrela a možno zlepšila si svoje marketerské a prezentačné schopnosti.